Jaška. Tak, no môžeme sa opaliť a spať. Ty si čo vral, že čo máme kúpiť? Miki, no čo? Není to Havaj, ako som ti hovoril, ale myslím, že stačí. Len mi odpíš na Facebooku, či stačí. Toto, čo som ti hovoril, že sa budeme fotiť pri značke Waikiki. Jak Bardejov. Není to Waikiki, no. Ale myslím, že stačí. 27 míľ dlhá pláž s bielým pieskom. A za mnou máme možnosť vidieť Mexický záliv. Iba mi napíš, Miki, že či cieľ cesty splnený, ako som ti hovoril. Ja myslím, že stačí. Bohate.